Ahoj. Ahoj. Sťahuješ tzv. Sahársky piesok? Nejaký bordel, čo nám dali na auto. Niekto. Priatelia, my sme sa už ocitli pri dostihovej dráhe v Petržalke. Dneska sú tu petržalské dni, už tretí deň vlastne. A práve spieva Dominika Mirgová. Je koniec a to bolí. Vňupo ten má nejaké zanesené púca, či čo sa mu to stalo. Takže, no, dneska nemá asi veľmi chuť vlogovať. Ani spievať. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Ej. Ten životný nevýchod, máš na výber. Ja volím o svoje na peradi, tam ďalší deň. Žiadny stres, dnes viem, že ak spravím, tak mám. Preto sa snažím održať, chcete to pozitívne. To na Nemám rád, keď z takéto akcie, keď idem do práce, lebo neviem sa na to úplne nastaviť. A stále som myslel v robote, myslela sa mám aj zajtra jednu nočnú, no ale to nevadí. Každopádne sme teraz našli stánok cukrov a vata. Ježiš, to je aké obrovské. Pánečku, tak toto je najväčšia vata, akú som kedy videl. Ježiš, odpuknete ju one, do Karlovej psi. Tuto máme súťaž nejakú basketbalovú. Tento rok na tejto strane nie sú kolotoče, ale zase na druhej strane tej dosťovej dráhy. Je odtiaľ to vidno, že tam sú nafukovacie hrády a všetky tieto záležitosti pre deti, takže to asi presunuli. Ňufi hovorila, že keď ja odídem do roboty, že potom to pôjdu pozrieť. No a teraz je vlastne koľko? 15.43, spieva Dominika Mirgová ešte stále. A o 16.00 má byť, prosím vás, Verona. Česká, jaký to bol vlastne štýl? Dance? Skupina Chalan a Baba. Ja neviem ani, či som to dobre povedal, ospravedlňujem sa. Ale to je proste naše detstvo. Pre všetky moje ségry, Bratislava, Petržalka, okolie. Pre vás. Vždy, keď voláš SOS, ráda sa môj, ja s tebou radím tiež. Ňupi donesla kofolu. A táto je teda výborná. Vyzerá byť dobrá, aj je, dobrý pohár. Je akože úplne mega. Krásne odpoledne! OK. Všetkým z nich, to co sám si dávno znám, jen si stále nevnímám, zlatý dešť padá na zem, fučí ho k váši krásnej den. Toto je pre mňa strašne super, lebo kedysi v pradávnych časoch bola Verona jedna z mojich top kapiel, ktoré som počúvala. Ale potom prišli deti a tak, takže to trošku ochablo, ale akože stále sú to super pecky. Ale Ňupo ide len tak, že čo si pamätá trochu, že? No, ako... Tak dlho som to nepočul, tie pesničky, že som ich zabudol. Ten, co si skrýva v nás, vteřina je ďalší než rok. Všichni ruce nahoru!
sa. Dočkal som sa, až sa z toho trasiem celý. Ako vysoko? Ukáž, ukáž ho. Ale ten žetón. Á, dobre. Pôjde sa na skákavku. Nádherné, nádherné. Ďalšia medaila. Odznak teda. Ideme na skákavku, lebo som vám spomínala, že v sade Janka Krála, alebo teda pred Auparkom, boli tieto trampolíny a Steli tam minule chcela ísť a ja jej hovorím, neboj sa, to tam bude celé leto. A došli sme tam minule a nebolo to tam. Takže hovorím, poďme sa pozrieť, možno to bude tu. A je to tu, tak si ide zaskakať. Ale mňa skôr zaujíma toto. Tieto motýle, akože nevyzerá to až tak hrozivo, ale čo mne by asi hrozne vadilo, že to ide opačne. No teraz to práve, že ide asi správne. Počkaj, počkaj, počkaj. Už môžeš. Dobre. Práve sme vystúpili pred pár minútami z autobusu a mierime domov. A Stelka dostala otázku do hlavy a pýta sa ma, veľa pesniček sa volá Mamma Mia? A ja vravím, iba jedna. Mamma Mia, here I go again. Anna, di-da-di-da-di-da. A kto ju spieva? Abba. Abba, správne. Ja ju poznám, ja ti ju pustím, ja viem. Ja viem, že existuje. No a kde si ju počula? Loli. Áno, však ale ja som ti ju aj púšťala, keď si bola menšia. Už sme skoro doma a ja osobne som neskutočne hladná. Si našla silenku? Teda ak sa nemýlim, tak sa volá? To napuchnuté. To má taký balónik a z neho ide kvetinka biela.